Vitajte v politickej aréne. Martina Šimkovičová vo svojom statuse poďakovala Matúšovi Oľhovi, ktorý odstúpil z postu za jeho pôsobenie vo funkcii predsedu Rady Fondu na podporu umenia a ocenila, že podľa nej zabezpečil stabilné fungovanie fondu aj počas obdobia silného mediálneho a verejného tlaku. Zároveň uviedla, že Ministerstvo kultúry aj ľudia, ktorých do funkcií menovala, čelia systematickej kritike v súvislosti so zmenami v rozhodovaní o prideľovaní verejných financií v kultúre. Šimkovičová vo svojom statuse píše: V kontexte medializovaných informácií sa chcem verejne poďakovať Matúšovi Oľhovi za jeho pôsobenie vo funkcii predsedu Rady Fondu na podporu umenia. Fond pod jeho vedením fungoval stabilne, plnil zákonné lehoty a prostriedky sa dostávali k žiadateľom. Podarilo sa mu zabezpečiť fungovanie fondu v období, keď bol vystavený mimoriadnemu verejnému a mediálnemu tlaku. V takýchto podmienkach si výkon verejnej funkcie vyžaduje veľkú mieru osobnej zodpovednosti, odhodlania a schopnosti stáť za prijatými rozhodnutiami. Osobitne oceňujem, že Matúš Oľha viedol fond v čase, keď sa z fungovania fondu na podporu umenia stala jedna z najdiskutovanejších tém v oblasti kultúry. Napriek intenzívnej kritike a tlaku zo strany časti kultúrnej obce a médií zabezpečil, aby fond naďalej plnil svoje zákonné úlohy. Poviem to otvorene, pretože verejnosť má právo poznať aj túto časť príbehu. Od môjho nástupu do funkcie čelím spolu s ľuďmi, ktorých som do funkcií menovala, systematickému spochybňovaniu a tlaku, aký tento rezort v posledných rokoch nezažil. Každé rozhodnutie ministerstva je predmetom mimoriadneho drobnohľadu a často aj kritiky, ktorá neprichádza až po vyhodnotení výsledkov, ale ešte pred tým, ako sa zmeny vôbec môžu prejaviť. Pracujeme v prostredí, v ktorom sa nespochybňujú iba jednotlivé rozhodnutia, ale často aj samotná legitimita zmien, ktoré presadzujeme. Som presvedčená, že tento tlak nesúvisí s tým, že by ministerstvo robilo viac chýb ako iné rezorty. Súvisí predovšetkým s tým, že sa mení spôsob rozhodovania o verejných zdrojoch v kultúre. Fond na podporu umenia sa stal výraznou témou verejnej diskusie vo chvíli, keď sa zmenilo nastavenie rozhodovania o tom, kam smerujú verejné peniaze. Roky existoval systém, v ktorom mali niektoré prostredia a skupiny stabilné postavenie pri získavaní podpory. Zmenou pravidiel sa tento spôsob fungovania mení. Nie každá kritika dnešného nastavenia fondu je preto kritikou jeho fungovania. V mnohých prípadoch ide o nesúhlas so zmenou systému a so zmenou toho, kto a akým spôsobom rozhoduje o verejných prostriedkoch. Napriek tomu Fond na podporu umenia funguje. Ministerstvo kultúry bude aj naďalej vytvárať podmienky na to, aby mohol plniť svoje poslanie profesionálne, transparentne a v prospech celej umeleckej obce. Budeme presadzovať, aby verejné zdroje v kultúre boli rozdeľované na základe jasných pravidiel, transparentných procesov a verejného záujmu. Matúšovi Oľhovi želám veľa úspechov v jeho ďalšom pôsobení v Rade Fondu na podporu umenia. Pre viac politických konfrontácií dajte odber. Toto bola politická aréna.